Naša kamenná predajňa sa nachádza v Hlohovci oproti pošte. Hodinárstvo Emily bolo založené v roku 2002 ako oprava hodín. Najprv v ponuke boli iba remienky a neskôr začali pribúdať aj hodinky značka po značke. Rok čo rok rastla úroveň predajne a dnes vám ponukáme aj tieto značky: Citizen, Festina, Casio, Lorus a veľa ďalších. Našou prioritou nie je len predaj hodín, ale aj ďalšia starostlivosť o zákazníka a jeho hodiny. Predajom hodín sa u nás cesta zákazníka nekončí, ba práve naopak začína. Berieme na seba zodpovednosť za tovar, ktorý ste si zakúpili. Okrem náramkových hodín u nás nájdete aj nástenné hodiny, bicie, stolové, krbové, budíky a iné. Taktiež aj pre deti je tu široký výber hodín nástenných s obrázkom zo svojej obľúbenej rozprávky alebo vlastnou fotografiou, náramkové hodinky, budíky. U nás nájdete aj netradičné hodiny, ako sú presypacie, hodinky pre zdravotný personál, opačné hodiny, dámske hodinky na krk, pánske vreckové hodinky, barometer v tvare chalúbky a iné. Máme široký sortiment remienkov, kožených, kovových, silikonových a naťahovacích. Tieto všetky hodinky, ale aj remienky nájdete aj v našom e-shope www.hodinarstvoemily.sk, kde môžete nakupovať z pohodlia vášho domova. Servis hodín, výmena batérií a vodotesnosť je pre nás samozrejmosť. Tešíme sa na vašu osobnú návštevu u nás.